Takže čaute, tu je Fix. Rok. A vítajte u ďalšieho vlogu. No. Dlhšie žiadne videjko nebolo, pretože sa nám nechcelo. Presne. Mal som čas. No ako zabudli sme natočiť niečo. A keď už sme si povedali, že niečo natočíme, tak nebol čas. I don't really know. No, takže teraz vydáme konečne video. Áno, možno aj dva. Možno aj dva. Až dva. Áno. Dva. A ty hraj. Ako mám. Ako mám. Ako mám hrať? Takže hráme si tu GTAčko. Ukáž to. Tu. No, tak ešte dnes natočíme vlog a Si píš. bude to random ako teraz. No to je random, ale tam si pripravíme niečo určite. Hej, Ako sa poznáme. ale no, presne tak. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Takže... Čup.